Kostol Panny Márie Kráľovnej Anielov v osade Sádok, neďaleko Topolčian, sa v roku 2011 dočkal zaslúženej obnovy. Architektonicko-historický, umelecko-historický a reštaurátorský výskum v rokoch 2006 až 2011 priniesol zaujímavé nálezy stredovekých omietok a nástenných malieb vo svätyni a lodi kostola. Znamenali nové poznatky o ich identifikácii a datovaní, korigovali doterajšie znalosti o stavebnom vývoji kostola. Datovanie primárnej sakrálnej stavby sa posunulo najneskôr do 12. storočia, pričom nie je vylúčená možnosť jej staršieho pôvodu. Približne od polovice 13. storočia pôvodný románsky jednoloďový kostolík viackrát upravovali a rozšírovali. Okolo roku 1300 rozšírili románsku svätyňu a vznikol celistvý už ranogotický priestor s dvojitým záverom. Zmenil sa výraz a rozloženie hmoty objektu, interiér bol vymaľovaný freskami. Nasledujúca neskorogotická úprava prekryla fresky aktuálnymi maľbami. Poslednou zmenou bola renesančná prestavba kostola na konci 16. storočia, keď prevažovali ornamentálne, prevažne geometricky štilizované prvky. Široká škála gotických obrazov s figurálnymi scénami, prvkami iluzívnej architektúry a ornamentiky sa zachovala len vo fragmentoch. Napriek tomu prináša nové podnety na výskum stredovekých nástenných malieb na Slovensku a výrazným spôsobom obohacuje pamiatkovú hodnotu objektu. Nové nálezy a najmä ikonografická interpretácia stredovekých nástenných malieb kostola Panny Márie Kráľovnej Anielov v Klátovej Vsi v osade Sádok ostáva otvorená ďalšiemu bádaniu. V povedomí Bratislavčanov dodnes žije pojem viedenská električka, vďačný objekt fotografov na dobových pohľadniciach. Záchrana unikátnej technickej pamiatky rušňa Ganz EG6, ktorý premával v uliciach Bratislavy v prvej polovici 20. storočia, je preto počinom hodným ocenenia. Projekt spojiť Viedeň a Bratislavu elektrickou železnicou popri pravom brehu Dunaja vznikol už v roku 1898, ale trať otvorili až 1. februára 1914. Začínala vo Viedni pri mestskej tržnici, pokračovala do Gross-Švechatu, odtiaľ do Kopčian na okraji dnešnej Petržalky a končila na námestí Korunovačného pahorku v centre Bratislavy. Pracovníci firmy Ganz navrhli a v roku 1913 aj vyrobili dva elektrické rušne nového typu na jednosmerné napätie so značením EG5 a EG6. Už revitalizovaný exemplár EG5 je dnes v Brne. Obidva rušne EG6 a EG5 boli zostrojené tak, že sa mohli používať v železničnej aj električkovej doprave. Mali totiž pantograf a bočný zberač na odber prúdu z tretej koľaje pre prepriahanie a výmenu rušňov. Aj keď prevádzka električky medzi Bratislavou a Viedňou skončila v apríli 1945, jej rušne sa využívali naďalej.
Rušeň EG6 definitívne doslúžil v Rakúsku. V októbri 2011 sa vďaka iniciatíve nadšencov a s podporou štátnych inštitúcií mohol vydať na cestu domov. Priatelia stratenej Bratislavčanky prešli od nostalgie k jej záchrane. Príchod rušňa EG6 do Bratislavy je prvým krokom na ceste k jeho obnove v meste, kde sa zrodila jeho legenda. Františkánsky kláštor pri kostole svätého Petra z Alcantary v okoličnom pri Liptovskom Mikuláši je národná kultúrna pamiatka. V jednom krídle krížovej chodby kláštora otvorili koncom októbra 2011 pozoruhodné múzeum nazvané po Ladislavovi Maťašovskom, nitrianskom biskupovi pôsobiacom na prelome 17. a 18. storočia. Skôr než sa kláštorný ambit zmenil na expozíciu, reštaurátorský výskum potvrdil priame prepojenie lode kostola s chodbou kláštora, doložené v archívnych prameňoch. Znovu objavený neskorogotický kamenný portál s datovaním a kamenárskymi značkami najskôr zreštaurovali v oblastnom reštaurátorskom ateliéri v Levoči a architekt ho potom citlivo zakomponoval na úvod neveľkej expozície sakrálneho umenia. Výtvarne pôsobivá výstava vznikla v spolupráci so Slovenskou národnou galériou. Prezentuje fragmenty vzácneho hlavného oltára zo 16. storočia, ktorého súčasti sú dnes rozptýlené vo viacerých zbierkach na Slovensku, v Maďarsku a Poľsku. Návštevník môže obdivovať originálny svoh svätej Kataríny a Barbory od majstra Pavla z Levoče či zlomok tabule zvestovania. Na samostatných paneloch sú dokumentované dejiny kostola a náčrty rekonštrukcie pôvodného oltára. Expozícia zahŕňa aj niekoľko barokových zlatníckych prác z fondu farnosti, napríklad monštranciu z 18. storočia, sprevádzanú relikviárom, pacifikálnym krížom a 3 kalichmi. Múzeum Ladislava Maťašovského vzniklo aj vďaka mimoriadnemu úsiliu správcu okoličianskej farnosti. Je tiež príkladom kultivovanej ponuky kultúrneho turizmu v projekte cezhraničnej spolupráce medzi Slovenskou a Českou republikou, ktorý propaguje sakrálnu cestu gotiky a baroka Liptova a Strednej Moravy.
Slovenská národná galéria pozýva na výstavu s názvom Nové Slovensko. Príďte si pozrieť, ako ťažko sa rodil náš moderný životný štýl. A bude aj Benka, Funke, Galanda, Fulla a ostatní. Prichádza Nové Slovensko. Výstavou Nové Slovensko, ťažký zrod moderného životného štýlu 1918 až 1948 nadviazala Slovenská národná galéria na svoj predchádzajúci pokus o pomenovanie fenoménu slovenskosti na výstave Slovenský mýtus. Tento raz sa stal kľúčovým pojmom moderný život, presnejšie modernizácia Slovenska v medzivojnovom, vojnovom a krátkom povojnovom období, keď životný štýl Slovákov po prvýkrát výraznejšie poznamenalo mesto, technika, dizajn či avantgardné umelecké smery. Členenie výstavy odrážalo spoločenské témy, ktoré kurátorov zaujali najviac. Napríklad civilistická krajina v starom svete, priemyselné stavby, mobilita, tváre moderného mesta, život v uliciach aj na dlažbe, životný štýl a spoločenský život, láska v meste, rodina, emancipácia, cestovanie, starostlivosť o telo, sen a skutočnosť, ale aj vojna a obnova. Zaznamenanie každodennosti bolo pôsobivé najmä na fotografiách a dobových filmových dokumentoch, ale aj v úžitkovom umení a menej známych dielach významných slovenských umelcov. Výstava sa stretla s mimoriadnym ohlasom verejnosti aj vďaka sprievodným akciám, kurátorskému sprevádzaniu, besedám s odborníkmi, filmovým projekciám a literárnym večerom. Prilákala návštevníkov všetkých vekových kategórií a, čo je potešiteľné, aj množstvo takých, ktorí galériu navštívili poprvý raz. Monografia Emil Beluš, ktorú vydalo vydavateľstvo Slovart, vychádza z architektových memoárov z roku 1977 a z poznania, ktoré o ňom nazhromaždili historici architektúry za viac ako 40 rokov od ich dopísania. Autor publikácie Matúš Dulla sa podujal rozpovedať Belušov život a dielo dôkladne a systematicky, tak ako si to vyžiadala osobnosť zakladateľa a kľúčového predstaviteľa slovenskej architektúry 20. storočia.
Kniha sa skladá zo 6 základných kapitol. Okrem prvej, ktorá popisuje Belušovo detstvo a študentské roky, sú ďalšie venované národnému slohu, funkcionalizmu, krásnym technickým stavbám, mestskej architektúre, verejným stavbám, adaptáciám historických budov, ale aj menej známym scénografickým návrhom a urbanistickým konceptom. Samostatná kapitola je venovaná Belušovým pedagogickým a vedeckým aktivitám, ako aj ambivalentným témam vzťahu architektúry a ideológie a legendám o Emilovi Belušovi. Používatelia publikácie ocenia prehľadný súpis Belušovho architektonického diela, bibliografiu a registre uvádzané na záver. Nemalú zásluhu na elegancii knihy má grafický dizajn, ktorý je ukážkou vzácneho súladu formy a obsahu. Monografia je úctyhodná syntéza takmer polstoročnej činnosti jednej z najvýznamnejších osobností slovenskej architektúry. Autorovi knihy sa po dlhoročnom štúdiu prameňov a, ako sám hovorí, po objavovaní neviditeľných stôp a spojitostí s priestormi, ktoré Beluša obklopovali a inšpirovali, podarilo interpretovať Beluša, architekta a človeka v celej šírke. Hrad Červený kameň neďaleko Bratislavy dnes spravuje Slovenské národné múzeum. Turistov láka nielen samotná historická pamiatka, ale aj bohaté múzejné zbierky. Pred necelými 70 rokmi tu však žili svojim každodenným životom, rovnako ako ich predkovia, aj poslední majitelia hradu a panstva, členovia aristokratického rodu Pálfiovcov. Odborní pracovníci múzea, motivovaní otázkami zvedavých návštevníkov, u nás a na Morave skúmali osudy 3 generácií Pálfiovcov prostredníctvom autentických predmetov, ktoré im v minulosti patrili. Obrazový materiál bol mimoriadne bohatý a rôznorodý. Historické fotografie a dokumenty, fotografie osobných predmetov, predmety denného používania, vyobrazenia priestorov a objektov, ako aj portréty spočiatku neznámych, neurčených osôb. Viaceré boli vyzdobené ich rodovým erbom. Publikácia, výsledok 5-ročnej systematickej výskumnej práce v archívnych fondoch a muzejných zbierkach, približuje osudy Pálfiovcov akoby ich očami. Nenárokuje si byť definitívnou prácou o rode v sledovanom období. Môže však podnietiť ďalší výskum venovaný pozícii Pálfiovcov v našich dejinách. Dokazuje, že zbierkový predmet možno využiť ako plnohodnotný historický prameň. A je len na múzejníkoch, ako budú pristupovať k zbierkam, ktoré spravujú.
Kniha Koniec starých čias, poslední Pálfiovci na hrade Červený kameň 1848 až 1948 ukazuje jednu z ciest, ako možno prezentovať rodové pamiatky, túto menej preskúmanú oblasť nášho kultúrneho dedičstva. Národná kultúrna pamiatka, barokový kostol svätého Františka Xaverského v Skalici, je súčasťou komplexu bývalého jezuitského kolégia, dnes gymnázia Františka Víťazoslava Sasinka. Nachádza sa v centre pamiatkovej zóny, v radovej zástavbe severnej línie pôvodného Skalického námestia. Kostol vybudovali v 20. rokoch 18. storočia, ale po zrušení jezuitskej rehole v dôsledku jozefínskych reforiem sa už koncom 18. storočia stal gymnaziálnym kostolom. Počas napoleonských vojen slúžil ako útulok pre vojenských invalidov. Časom pomaly pustol. V 20. rokoch 20. storočia sa síce plánovala jeho adaptácia na kultúrne a spoločenské účely, ale tento zámer sa podarilo uskutočniť až po takmer 100 rokoch. Mesto Skalica, ktoré je vlastníkom kostola, začalo po dlhodobej príprave celkovú obnovu interiéru aj exteriéru, financovanú prevažne z európskych fondov. Jej cieľom bolo zachovať pôvodný barokový výraz kostola, ako aj autentické kamenné a drevené prvky interiéru, bez toho, aby sa výraznejšie doplňali kópiami. Dnes už zreštaurované originály dominujú v odľahčenom priestore a vytvárajú primerané pozadie na výstavné a koncertné aktivity. Nový kultúrno-spoločenský stánok Skalice slávnostne otvorili v novembri 2011. Na koľajisku pri Mlynských nivách v Bratislave bolo v 70. rokoch 20. storočia odstavených niekoľko lokomotív. Medzi nimi aj rušeň číslo 555-3008 z roku 1943. V povojnovej Európe ich jazdilo veľa. Vďaka dobrej životnosti a rekonštrukcii na vykurovací olej, mazut, v 60. rokoch aj v Československu používali takmer 300 tzv. Mazutiek.
Rušne radu 555 definitívne dojazdili roku 1973. Stav posledných dvoch bol po 30 rokoch odstavenia katastrofálny. Po zložitom majetkovom prevode v roku 1999 získal staručký Rušeň Bratislavský klub priateľov histórie železničnej dopravy. Začala sa tak náročná práca o znovu oživenie stroja. Musel sa odborne rozobrať a po určení jeho najzávažnejších poškodení sa pristúpilo k fyzicky namáhavým a časovo náročným prácam. Postupne sa podarilo opraviť spodok rušňa, parný kotol, tender aj olejovú nádrž. Po 10 rokoch úsilia bol v roku 2009 do rámu definitívne zaviazaný opravený rušňový kotol. Nasledovali dokončovacie práce, montáž opravenej armatúry a potrubí rozvodu pary, vymurovanie popolníka a kúreniska. Potom sa v jeho peci znovu rozhorel oheň. Prvé predstavenie hotového rušňa verejnosti sa uskutočnilo 3. decembra 2011. Tak sa úspešne završila nezištná práca mnohých dobrovoľníkov, nadšencov. Jazda na bratislavských spojkách dokázala, že ich úsilie nebolo márne. Na železnici sa aspoň príležitostne môže v závoji pary objavovať už aj staronová mazutka, technická pamiatka s dátumom narodenia 1943 a nezvyčajným menom 555 3008. Obnova Jesenákovského kaštieľa v obci Tomášov neďaleko Bratislavy bola ukončená v roku 2011. Predchádzal jej pamiatkarský výskum a náročná práca odborníkov mnohých profesií. Počas obnovy postupne odkrývali a znova objavovali zaniknutý barokový grafický kabinet. Vedelo sa o ňom už z cestopisu Gottfrieda Rothensteina z roku 1784. Sondy obnažili originálnu maliarsku výzdobu, iluzívne maľované obrazové rámy, znehodnotené neskoršími stavebnými úpravami. Ich charakteristický dekoratívny prvok, tzv. Louissézna mašľa, spresnila vznik kabinetu k roku 1780. Z 21 nájdených iluzívnych rámov v roku 2011 zreštaurovali 19. Grafické listy sú aj dnes po revitalizácii osadené do obrazových rámov namaľovaných priamo na stenu. Vsadili do nich kópie diel významných holandských maliarov zo 17. storočia tak, ako to opisoval Gottfried Rothenstein. Tematicky vychádzajú zo životnej filozofie staviteľa a majiteľa kaštieľa grófa Jesenáka. Zodpovedali jeho vkusu, túžbe po harmónii a návrate k prírode.
Zrekonštruovaný grafický kabinet v bývalom vidieckom sídle obohatil doterajšie vedomosti o výtvarnom riešení týchto jedinečných a už len zriedkavo zachovaných priestorov určených na kratochvíle aristokracie. Dnes opäť slúži ľuďom. Návštevníci kaštieľa, dnes hotela, môžu celkom prirodzene vnímať diela, ktoré sem patrili v minulosti. Cyklus zobrazujúci 4-ročné obdobia, cyklus 4 živlov a 5 zmyslov, ako aj vyobrazenia bukolickej vidieckej krajiny. Stačí sa len zahľadieť na diela starých majstrov a vnímať ich krásu. Na záchranu národnej kultúrnej pamiatky zrúcaniny hradu Lietava, ktorú na jeseň 2009 zapísal Svetový pamiatkový fond do zoznamu 100 najohrozenejších pamiatok sveta, vzniklo občianske združenie, ktoré sa už 13 rokov usiluje o jeho konzerváciu a obnovu. Cieľom združenia na záchranu Lietavského hradu je zachovať terajšiu podobu hradnej zrúcaniny a citlivo obnoviť niektoré časti stavby. V spolupráci s Krajským pamiatkovým úradom v Žiline a pod stálym dozorom statika a metodika sa postupne odstraňuje havarijný stav pamiatky. V praxi obnovy sa uplatňuje kombinácia práce odborníkov, zručných remeselníkov a dobrovoľníkov. Združenie každoročne realizuje medzinárodné pamiatkarské a reštaurátorské workshopy, kde sa zaúčajú noví nadšenci so záujmom o prácu na Lietave. Združenie sa každý rok usiluje získať finančné prostriedky z viacerých zdrojov, štátnej správy, grantových programov a od súkromných darcov. Doterajšie skúsenosti z obnovy hradu ukazujú výhodu postupného financovania, ktoré zabezpečuje, aby sa práce na hrade nezastavili a aby sa vykonávali v dostatočnej kvalite. Napriek tomu, že sa nezachovali dokumenty o podobe hradu pred jeho zánikom, pamiatka ani dnes nestratí svoju historickú hodnotu. V súčasnosti sa pripravujú projekty obnovy Horného hradu s kaplnkou a hlavnou vežou, pôvodného spojovacieho mosta, studne a prednej brány s bastionom. Plánuje sa aj revitalizácia prístupovej cesty z obce Lietava na hrad. Tak budú môcť návštevníci sami vidieť a oceniť zmysluplnosť vykonanej práce.